Výstava fotografií Davida Mináča s názvom Krása je dar od Boha vznikala približne rok. Zachytáva prirodzenú krásu slovenských modeliek, ktorú ešte viac potrhuje ich štylizácia inšpirovaná zlatou érou amerického a talianského filmu, kedy herečky ohúrovali divákov svojou ženskou zmyselnosťou. K tejto výstave ma priviedla tá myšlienka, mám rád teda bondovky, dneska som aj tak trochu oblečený, a pozeral som teda tie staré bondovky a vlastne v tých 60. rokoch boli tie ženy najkrajšie, pretože ešte bol trend sa obliekať, nosiť klobúčiky, nosiť všetké šperky, všetko bolo ženské, proste bol rozdiel medzi tým mužom a ženom, dneska to viac menej unisex veľakrát. David Mináč vyštudoval psychológiu a film na Britskej univerzite v Southamptone, je vnukom známej slovenskej fotografky Zuzany Mináčovej a synom režiséra Mateja Mináča. Umelecké gény teda dostal tak povediac do vienka. Napriek tomu prekvapuje vo svojej tvorbe originalitou a všestrannosťou. Popri filme a fotografii sa venuje tiež komponovaniu hudby. David Mináč je naozaj renesančný človek. Napriek tomu, že je veľmi mladý, tak dokáže prepájať jednak svoje výtvarné schopnosti, napríklad i so schopnosťami skladateľa. David je úžasný kreatívny človek, takže s ním fotiť bolo výborné. Prostredie, ktoré vytvoril na fotení, bolo fakt skvelé a najviac sa mi vlastne páčilo, že David vie vlastne v tých fotkách zachytiť tú filmovú náladu. Tie fotky, sa ma pýtal, že ako by si to chcela, čo by sa ti páčilo, vždycky mi ukázal fotky, že takéto. Hrali sme sa so svetlom, čo sa mi veľmi ľúbilo, že to nebolo umelé. David Mináč považuje za svoj veľký vzor otca, ktorý ho k filmovaniu priviedol. On to miluje, proste on miluje hudbu, miluje fotiť, miluje film, scenáre, hrať. Človek zdieľa rovnaké kvality pri obidvoch, aj pri tej fotografii, aj pri tom filme, čo prenáša jedno do druhej. Takže naozaj do tej fotografie som práve to donesol tú filmovosť dneska večer a sa na to prenesiem potom ďalej do filmu.